Dobre! Do Boga mu dajte to još raz! Nafuknu da fukat stale. Kurva, ta ja sam zvedavi, ošešat ročni jak be dihat. Fukat, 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 fukat. Ja už mě stačím. Da skazi paru zoberem. Ešte raz nadýchnuť ľudne, nemusí silno fukať, pomaličku fukať. Dost. No. A už to si zoberte. No, je tam 0,00 do piči. Živoce som nepil alkohol. Živoce som nepil alkohol. Živoce. Peňaženku mal som na auto. Do piči, ešte aj o peňaženku. Mári, bohu, Ježi Kristov. A zaž bym pojebaný v robote, že som prišiel neskoro do piči. S takú robo, furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt mňa policajti kontrolujú. Boha mu, ak tu také 18-20 ročne idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Treba zavolať. Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu fur budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policaj do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtov zasadnutú alebo co? No zvedaj, ak bude v dochodku do piči. Ak bude reagovať. Ne, to jebe do piči toto fur kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Boha mári. Pojebu me, pretože pre mňa skoro do roboty. Takto mňa zjebu všetké, že kde som. Piči, toto mi môžem jebať do piči tam. Wow. Pochodím.